Gaslighting. To je forma psychickej manipulácie. Zámer je vždy rovnaký, a to podlomiť dôveru človeka vo vlastné vnímanie reality. Ľudia, ktorí používajú gaslighting, oni veľmi často používajú v hádkach, v situáciách, keď vás chcú niečo presvedčiť, a takisto, keď sa chcú vyhnúť zodpovednosti za svoje činy a teda svoju vinu zhodiť na vás. Myslíte si, že váš partner alebo partnerka flirtuje s niekým iným. Vy ho na to alebo ju na to upozorníte, no a čo spraví váš partner, ktorý používa túto manipuláciu? Začne hovoriť, že si to vymýšľate, že si toho človeka ani nevšimol, že vôbec nie je pekné si takéto veci myslieť o človeku, ktorý vás tak strašne miluje a urobil by pre vás všetko. Snaží sa vás zneistiť a presvedčiť o tom, že to, čo ste videli, sa nikdy nestalo. A že vlastne vy máte tendenciu si domýšľať a vymýšľať veci, ktoré sa nikdy nestali.